Viete, ako chutí vďačnosť? Prídite na najväčšiu ochutnávku vín v Košiciach a dozviete sa. Som Juraj Mičko z vinárstva Mea Grati a pozývam vás na podujatie s názvom Nevinne o víne, ktoré sa uskutoční v sobotu 20. apríla v Košickej Kunsthalle. Budete tam môcť ochutnať viac ako 300 druhov vín, vrátane tých ocenených na súťaži Denim Wine Challenge. A v tejto spoločnosti nájdete aj naše vína plné vďačnosti. Vína Mea Grati z vinohradov medzi obcami Ladmovce a Viničky predstavujú unikátne spojenie tokajskej a východoslovenskej vinohradníckej oblasti. A my pre vás pripravujeme zážitkový výber bielých, ružových a aj červených vín. Tešiť sa môžete aj na Pinot Noir Rosé, ktorý získal na spomínanej súťaži veľkú zlatú medailu a stal sa aj víťazom vo svojej kategórii. Preto pozvite aj svojich priateľov, vychutnajte si s nami momenty vďačnosti. Vidíme sa v Košiciach 20. apríla o 16. hodine. Na zdravie.